Košického Mali som sa vracal domov cez Brusel. Pristali sme na svítaní a ja som mal 5 hodín čas, kým bude mať spoj do Viedne. Sadol som si do vykúreného vlaku z letiska do centra mesta. Zaspal som, zobudil ma až sprievodca a keď som vystúpil, zistil som, že som si vo vlaku zabudol taštičku, v ktorej som mal letenky, pas, malý fotoaparát, nafotené filmy, zápisníky s poznámkami, $1,000 v cestovných šekoch, $500 v hotovosti, kreditné karty a všetky adresy. Vybehol som do nadražnej haly a hľadal som okienko straty a nálezy. Objavil som iba informácie a tam mi povedali, že straty a nálezy sú na letisku, že tam môžem zavolať, ale je nepravdepodobné, aj keby tú tašku niekto našiel a zázračne vrátil, že by tam už bola. A poslali ma na druhé nástupište, aby som si zistil číslo vlaku, v ktorom som si dokumenty zabudol. Na druhom nástupišti bol okrúhly sklenený domček a v ňom sedel dispečer. Na 10 obrazovkách kontroloval nástupištia a mal taký svetielkujúci pult a celé to pôsobilo čisto a fungujúco. Ten dispečer mal takú fajn chlapskú tvár, dosť tvrdú, aby bol dôstojník a dosť prístupnú, aby ste sa k nemu vybrali na rozhovor, keď máte problém. Bonjour, s'il vous plaît, je suis Slovak journalist, j'ai perdu ma document, a tak ďalej. The problem, povedal mi po anglicky, lebo nemohol moju francúzštinu počúvať. Ten vlak, v ktorom som zaspal, sa nevracal priamo na letisko, ale obchádzal celý Brusel. Na opačnom konci nabral zahraničných robotníkov a vyložil ich vo fabrikách pred letiskom a potom sa asi hodinu vracal späť do mesta. Dispečer ma usadil a začal telefonovať. Volal kolegom na rôznych staniciach, či nimi vlak už prešiel. Nemali sme šťastie. Za každým iba pokrútil hlavou a znova vytáčal. Bolo mi sympatické, že má telefón s klasickým ciferníkom. Máme vlak, povedal a ja som vyskočil. Práve vchádza do stanice. Kolega sa pôjde pozrieť. Vraveli ste, že to bol posledný vozeň? Nebudem vás napínať. Jeho kolega sa išiel pozrieť na miesto, kde som sedel a nič nenašiel. Niečudo. V tom vlaku cestovali prefikaní orientálci, brutálni južania, vyhľadovaní Afričania. Obsah mojej tašky pre nich znamenal dar Boží. Púzdro zmizlo v pazúroch tretieho sveta ako vločka snehu na rozpálenej platni. Považoval som svoju stratu za osud, za niečo, čo má niekomu pomôcť a mňa upozorniť na moje hriechy. Alebo možno to naozaj má tak byť a lietadlo do Viedne sa zrúti v plámeňoch. Dispečer sa mi sťažoval, že sa musel odsťahovať z centra, kde vyrástol, na predmestie Brúselu. Centrum mesta obsadili Čečenci, Albánci, Arabi, Afričania. Na uliciach rovno z krabic predávajú kradnuté texasky a topánky a verejne ponúkajú hašiš. Z Brúselu je mesto zlodejov a nikto s tým nič nerobí. Telefóny zvonili každú chvíľu, ale boli to služobné rozhovory. Sedel som tam a uvažoval som, či mi sympatický dispečer dovolí zavolať na našu ambasádu. Práve mal hovor, nevzrušene položil a spýtal sa ma, aký fotoaparát som mal v taške. Taký malý, strieborný. Tak to máme, povedal dispečer. Vašu stratenú tašku odovzdal akýsi španielský murár. Môžete si ju vyzdvihnúť v stratách a nálezoch na letisku. Dodnes mám v sebe taký zvláštny pocit. Boli to malé emocionálne preteky. Radosť z toho, že sa to našlo, predbehol úžas, že niekto toľko peňazí našiel a vrátil. Celý čas som uvažoval, ako by som prípadného vysneného poctivého nálezcu odmenil. Ku koncu som bol ochotný nechať mu všetko, stačilo by, keby mi na jeden deň požičal môj pas a letenku. Čo mu mám dať? Spýtal som sa dispečera a on povedal, že nič. Že ten chlap odovzdal moje peniaze, letenky, fotoaparát a všetko, nenechal ani meno a odišiel. Tak to bolo príveľa.
Mal som strašné nutkanie dispečera vyobímať ako spoluhráča po víťaznom zápase, ale rešpekt, ktorý vyžaroval, mi to neumožňoval. Tak som mu iba stisol ruku a donekonečna som opakoval: merci, merci boku, merci, merci. It's OK, povedal presvedčivo. Bolo 11:30, pol hodiny mi potrvá, kým prídem na letisko, zajdem do stráta nálezov, vyzdvihnem si batožinu a môžem sa prihlásiť na odlet do Viedne. Nemal som šancu sa vrátiť a odmeniť aspoň toho dispečera. V stratách a nálezoch mi odovzdali kožené púzdro, niečo som podpísal a bol som kompletný ako pred 3 hodinami. Ale niečo bolo iné. Ešte niečo sa mi vrátilo. Stratená dôvera v ľudí? Sú to silné slova, ale aj tak sa to dá povedať. Stalo sa to pred viac ako 100 rokmi. Nenásytný svet ešte iba dostával chuť na ropu. V septembri roku 1913 vylovil v Severnom mori holandský remorker rozkladajúce sa ľudské telo. Čln bol príliš malý na to, aby mohol vziať mŕtvolu, ale podarilo sa im získať niekoľko osobných vecí utopeného muža. Podobných anonymných tiel už vylovili z mora desiatky, lenže toto nebol hoci kto. Podľa okuliarov a peňaženky sa zistilo, že to bol človek, ktorý svojim vynálezom ovplyvnil celý svet. Nebolo zrejme, či išlo o náhodu, samovraždu alebo dokonca o vraždu. Ten utopený muž bol geniálny vynálezca Rudolf Diesel. Dieselov otec pochádzal z Nemecka, ale odišiel za remeslom do Paríža. Otvoril si malý podnik na výrobu koženého tovaru. V Paríži sa narodil aj budúci vynálezca. Keď sa začala prusko-francúzska vojna, Dieselovi rodičia sa odsťahovali do Londýna. A 12-ročného Rudolfa poslali domov do Bavorska. Rudolf Diesel bol vynikajúci žiak. Na priemyslovke získal štipendium a na vysokej škole na technike v Mnichove patril k tým najlepším študentom. Po škole nastúpil do prestížnej továrne, ktorá vyrábala chladiace zariadenia. Už vtedy vraj dostal nápad na vznetový motor, ktorý dnes všetci poznáme ako Dieselov. Súčasne pracoval na zdokonalení parného motora, lenže jeho model vybuchol a mladého vynálezcu takmer zabil. Diesel utrpel početné zranenie a strávil mnoho mesiacov v nemocnici. Keď sa uzdravil, vrátil sa k svojej vlastnej verzii motora, ktorú si nechal v roku 1892 patentovať. Vtedy už pracoval v slávnych strojárniach Alfreda Krupa, kde mal možnosť testovať vlastný vynález. Hlavným problémom bolo palivo. Diesel najprv skúšal uholný prach, potom petrolej, potom benzín, ale nové motory jednoducho nefungovali. Diesel venoval svojmu vynálezu všetok čas, prostriedky aj psychické síly. Nakoniec sa z toho psychicky zrútil a skončil v psychiatrickej liečebni. Keď sa mu vrátil zdravý rozum, začal experimentovať s naftou a jeho motor sa stal 2-krát účinnejší ako najlepšie párne stroje. Napriek úspechom mal Diesel veľmi komplikovaný život, opakovane zle investoval a bol závislý od hazardu. V septembri roku 1913 sa vybral loďou z Antwerp do Anglicka. Pred odchodom dal svojej žene kufrík, v ktorom bol malý majetok, 20 000 nemeckých mariek. V Belgicku nastúpil na parník SS Dresden smerom do Anglicka. Chcel tam vybudovať závod na výrobu dieselových motorov. A hlavne mal sa tajne stretnúť s predstaviteľmi britského námorníctva. Britská armáda chcela využiť jeho motory do svojich ponoriek. Rudolf Diesel sa na lodi navečeral a predtým, ako išiel spať, požiadal stevarda, aby ho na druhý deň o 6:00 zobudili. A od tej chvíle už ho nikto nevidel. Smrť bola oficiálne označená za samovraždu kvôli finančným ťažkostiam. Mnohí veria, že za Dieselovou smrťou mohli byť jeho konkurenti, ktorí vyrábali klasické pohony.
A hlavne, mnohí mohli mať záujem zabrániť tomu, aby pred vypuknutím prvej svetovej vojny britské ponorky získali výkonné dieselové motory. Ako povedal básnik Jiří Wolker, delník je smrteľný, práce je živá. Rudolf umíra a jeho motor spíva. Tam niekde na dne mora spí veľký sen Rudolf Diesel. A jeho vynález poháňa lode, lokomotívy a veľké nákladné autá, ktoré zásobujú celú planetu. Počujete, ako tie motory klopú? To sú srdcia, ktoré im daroval muž, čo miloval hazard. A aj keď prehral, nakoniec zvíťazil. Keby si usmial sa, potom plakal, budem... Celý svet je v pohybe. Tí, čo sú tu, sa chcú dostať tam a tí, čo sú tam, by radi boli tu. Po staručkom gulatom chrbte našej zemegule premáva nekonečné množstvo dopravných prostriedkov. Nie je celkom isté, kedy vznikla tá naša závislosť mať niečo z diaľky, hoci to máme aj tu pod nosom. Kto si to geniálne vydestiloval do tajomného hesla Made in? Kedysi bol exkluzívny tovar, ktorý zaváňal exotikou. Dnes sa dováža a rozváža všetko. Kupujeme si norské mlieko, banány z Bolívie, ruže na trhu sú z Kene. Skladací nábytok, vankušiky v tvare sobova, sviečky zo Švédska, tenisky z Číny, čokoláda z Belgicka, zemiaky z Francúzska. Naša planéta je spútaná asfaltovými pásmi ciest, po ktorých sa vodne v noci prepravujú nekonečné množstva tovaru. Len na okamih si predstavte všetky tie obrovské smetné motory a obrovské prívesy, to more nafty a Himalaje zbytočnosti, ktoré prevážajú. Predstavte si tú armádu tisícov mužov a žien. Keby sa zodvihli od volantov a postavili na rovnú plochu, bola by proti ním čínska terakotová armáda ako škôlkarský výlet do parku. Cesty sú žily a kamiony naše červené krvinky. Bez nich by sme sa zadusili a vyhladovali. Zažili sme to, keď tí bežne neviditeľní chlapi zaštrajkovali. Prišli do Bratislavy a hneď sme všetci pustili do gati. Majú nás v hrsti, ešte že väčšinou času musia držať v tých rukách volant. Kamióny sú kamióny. Dieselové slony na nekonečnej púti. Kamióny sú nevzhľadne špinavé, ale aj nádherné, žiarivo farebné a rozprávkovo osvetlené. Topíme sa v nadbytku a žijeme v úzkostiach, lebo je to všetko nádlh. Krmivo pre našu nenásytnosť väzú vo svojich brúchach nemilosrdní cestní dinosaury na kolesách. Byť vodič kamiónu je súčasne peklo aj raj na zemi. Predstava nekonečných hodín za volantom je pre našinca čistá hrôza, ale ani jediný z nich, a pár ich dobre poznám, mi nikdy nepovedal, že by svoju prácu menil za inú vášeň. Samozrejme, aj oni občas vzdychajú a nariekajú, ale to je ako s dobrým, dlhoročným manželstvom. Sťažnosti, nadávky a výčitky sú súčasťou vyznania lásky. Niekomu, kto nikdy nesedel za volantom kamiónu, môže ich život pripadať ako romantika, ale to v žiadnom prípade nie je. To je životný štýl. Byť stále na ceste je nákaza, závislosť aj obrovská meditácia. Nikto netuší, čo sa odohráva v červenej tme dozrievajúcich rajčín a čo v hlave kamionistu na ceste. Na diaľnici ich súčasne neznášam, aj im závidím. Bál by som sa byť jedným z nich, ale predstava, že by som to dokázal, ma láka ako ochutnať niečo dymiace a zakázané. Cesta je droga, ktorá sa fetuje hlavou, rukami aj zadkom. Viem, že to nikdy nedokážem a takým pri predbiehaní na diaľnici v duchu odkazujem. Prekliatí piráti, šťastnú cestu. Tam, kde sa cesta zvedá, nie som blázon do silných motorov. 10-krát som odolal rážovej ponuke, aby som vyskúšal jeho trhače asfaltu. Nikdy som netúžil sedieť vo Formule 1. Keď som uvádzal podujatie králi ciest a terénov, mali sme k dispozícii kusisko odstavenej rovnej cesty a špičkové športové auto, ktoré takmer lietalo vo vzduchu.
Málo kto z hostí odolal. Vedľa nedočkavých amatérskych pretekárov sedel skúsený pán Di Barbora, syn slávneho herca Františka Di Barboru. Tento celé istil, ale zážitok musel byť omamný. Aj tí najcynickejší chlapi na konci jazdy vystupovali z auta s roztrasenými kolenami a v očiach mali napísané, že sú až sexuálne vyriešení. Ja som si nakoniec do toho auta sadol tiež ako celkom posledný. Pán Di Barbora ma povzbudil. Teraz na to môžete naozaj dupnúť. Povedal som, že to urobil každý. Ale môj dávny sen je v takomto super aute ísť s niekým sympatickým pomaly, s otvorenými oknami, vánok vo vlasoch a príjemný rozhovor. Povedal, že ma chápe a naozaj sme si to užili. V cieli už chceli po nás poslať záchranné vozidlo. Na druhý deň sme testovali silné ťahače. Vlastne som ani nemal záujem sa zúčastniť, ale zrazu som si uvedomil, že sa štverám do kabíny, mám pred sebou taký veľký volant, aký som si vždy želal mať. Môj inštruktor mi dal pokyn, aby som naštartoval a vtedy sa to stalo. Stlačil som gombík a vypustil som krakena. Niekde v útrobách toho auta sa prebudil strašný tvor netvor. Nikdy predtým som nepocítil takú pokojnú, ale nebezpečnú silu. Hovorí sa, že muži majú radi silné motory, lebo ich chvenie im prechádza spod nohy na plynovej páke do lítka, ku kolenu cez koleno k stehnu a tam rozhojda kožené zvony. Ak ste niečo podobné zažili, tak si to vynásobte 10 a približne si budete vedieť predstaviť, čo som prvý raz v živote ochutnal ja. Za volantom naštartovaného ťahača kamiona by sa cítil ako drsný chlap aj šéf klubu Nežné pištole. Celý ten neuveriteľný kolos sa podľa mojej vôle pohol a nebezpečne priadol. Zbytočne by mi to bol niekto vysvetľoval, popisoval, vychvaľoval. To musí človek zažiť. Niečo mi to pripomenulo. V Indii ma posadili na veľkého slona. Pamätáte si, ako vo filme Avatar sa bojovníci mentálne vrkočom prepojili so svojimi tátošmi? Tak som sa v Indii ja spojil so slonom aj bez vrkoča. Zrazu som nesedel na ňom, bol som on, nádherný, múdry, mocný slon. Stačilo tých pár sekúnd a do konca života budem túžiť si ten pocit zopakovať. Tak toto majú chlapi na ceste so svojim kamionom. Hodiny, dni, týždne, mesiace. A ešte im za to aj platia. Ale oni by to robili aj zadarmo. Stále ma lákalo ešte raz vyliesť do kabiny toho krásneho monštra, naštartovať, položiť nohu na plyn a dostať z hĺbky nádherného motora dávku brutálne sladkého jedu. Ale nespravil som to. Vedel som, že už by som nikdy nevystúpil. Mojím dnešným hosťom je pani Jarmila Zacher-Pajpachová. Dobrý deň. Dobrý deň. Vždy, keď vás niekde vidím, tak si hovorím kočka. Dlhé vlasy, nahodená, upravená. Robíte to pre seba, alebo aj kvôli nám, mužom? Človek by mal vždy všetko robiť najskôr kvôli sebe, aby sa on dobre cítil. No a samozrejme to potom robí človek aj pre tých ostatných, že keď sa na vás pozrie, že by mal dobrý pocit z toho. Ja myslím, že to je aj tak. A hlavne potom treba aj manžela reprezentovať. Vy viete, že ženská krása funguje. Viac vám v živote pomáhala alebo prinášala problémy? Viete, ja som si nikdy nepripadala nejaká krásna, hej. Zaujímavá možno, ale krásna nikdy. Ale myslím, že už jen to takto funguje, že je to žena v prvom rade, tak už toto je výhoda. Že tí muži pozerajú na to, že je to predsa len slabšie pohlavie, je to také krehučké, kvetinka. Takže tí muži tak si nás obskakujú. A ja myslím, že to takto funguje asi u všetkých žien. Viete, keď môj kamarát povie, pozri sa na ňu, ako afektuje, a hovorím, to je dobre, to robí pre nás a kvôli nám, to si musíme oceniť. Jarmila Zacher-Pajpachová, výborné meno. V tom mene máte niečo, čo ja mám veľmi rád, to Zacher. Ja dokážem odolať všetkému okrem pokušenia. Za Zacher tortu vymením kus svojho charakteru. Čomu vy nedokážete odolať? Ja by som povedala, že jedlu, zákuskom. Veľmi rada
jem sladké, koláče zbožňujem. A ich rada pečiem, ale aj veľmi rada ich konzumujem. A potom nedokážem odolať tomu kamiónu. Toto je taká moja srdcovka, čo ma stále, stále, stále láka. Na vás aj bez toho mena mali mnohí chuť. Vnímate vzťahy medzi mužmi a ženami ako súboj pohlaví alebo ako tanec s malým pýchaním v boku? No, neviem, pán Filan, že či to takto by som povedala, že by mali nejak chuť alebo niečo, ale bola som obľúbená medzi mužmi, musím povedať, že áno, ešte aj teraz sa mi stáva, že milí chotia aj v takom veku, aký mám, takže neviem. Moja mama celý život hovorila, že ona nadrža mužom, lebo ona dobre vie, aké sú ženy. Vo vašich príbehoch sú muži a ženy vzácne rovnocenní. Rovnako sa milujú, klamú, aj sú si neverní. Komu nadržate vy, mužom alebo ženám? Tiež radšej tým mužom. My ženy medzi sebou sme také niekedy dosť falošné, neúprimné, podrazačky, keď to môžem takto nazvať. A muži to je niečo úplne iné. S mužmi sa dá tak ináč aj rozprávať, aj všetko. Ja tiež sa prikláňam k tým mužom, myslím. Poslali ste mi 4 svoje knihy. 2 o vašom ťažkom dospievaní a o svojich trápeniach v dospelosti a o kamiónoch a 2 o Bertine, o jej neuveriteľnom živote. Ako hovorieval Ujčok Boboš z Hýb, dobrú čítania. Predpokladám, že Bertina bola reálna osoba. Prečo ste si vybrali ju? Vybrala som si Bertu preto, lebo bola to moja kamarátka. Poznala som ju od detstva a mala veľmi ťažký život tiež, čo aj v tých knihách som sa snažila teda napísať, opísať. No a stále som na ňu myslela. A rozhodla som sa, že keďže ona síce vyhľadala lekárskú starostlivosť alebo navštevovala psychiatrické oddelenia a všetko v nemocnice, snažila sa dostať z toho, mala psychické problémy, potom aj alkohol veľmi požívala a odišla tak, ako odišla z toho sveta. A tak som, že idem napísať niečo také, že ja veľmi rada pomáham ľuďom. A myslím si, že kto si tieto 2 diely toho románu prečíta, že dá to tomu človeku niečo. Lebo v dnešnej dobe je veľmi veľa takýchto ľudí, ktorí majú takéto problémy a hanbia sa, alebo nemajú odvahu, alebo ako by som to nazvala, dať to vonku zo seba. Ísť, pohľadať pomoc, poprosiť niekoho. Tak som sa takto snažila aspoň, že napíšem tie knihy, kto si ich prečíta a má vo svojom okolí niekoho, kto by mal takýto problém, tak mu to môže posunúť a myslím si, že ten človek na základe toho by sa mohol teda rozhodnúť, že vyhľada pomoc a nemusí skončiť tak, ako skončila tá moja kamarátka. Keď sa autorov pýtajú, ktorú svoju knihu majú najradšej, tak odpovedajú, to je ťažké si vybrať, lebo to sú ako moje deti. A mne sa to nepáči, zdá sa mi to ako fráza. Ale keď myslím na svoje knihy, tiež mi pripadajú ako deti. Aký pocit ste mali z toho, keď vám vyšli knižky? No, pán Filan, ja som bola nesmierne šťastná, keď mi tie knihy, hlavne tie prvé 2 moje autobiografie, vyšli. Ja som myslela, že napíšem len tú jednu. Ale potom, keď som mala ohlasy na ne, že sa im to dobre čítalo a že isto mám veľa zážitkov ešte, že by som ešte napísala jednu, tak potom som sa odhodlala aj k tej druhej knihe. No a to som ani neverila, že to dám, lebo ja mám len základné vzdelanie, ja nemám žiadne vysoké školy, ani strednú školu. Pri našom otcovi alkoholikovi sa to nedalo. Takže neverila som si najskôr. Ale som si myslela, vyskúšam to, uvidím. No a keďže boli pekné ohlasy, no tak na základe týchto ohlasov potom vznikli aj tieto ďalšie 2 knihy o tej Berte. No a myslím si, že budem ešte pokračovať, ak sa mi bude dať teda. A najradšej by som pokračovala v Taliansku. Mám tak v pláne taký nejaký starý domček na nejakom útese s výhľadom na more a tam si sadnúť, otvoriť oblok a písať. Toto je môj sen ešte, ktorý by som si chcela splniť. Ja vím, kdy muž stála. Ja vím. S veľkou otvorenosťou hovoríte o tom svojom otcovi, alkoholikovi a tyranovi. Už ste mu odpustili?
Áno, ja som taký človek, že ja sa neviem ani hnevať dlho, ani nenávidieť, ani nejak si nechcem zaťažovať svedomie s týmito vecami. Ja sa snažím každého pochopiť a každému hneď aj odpustiť. Ono je to niekedy ťažké, možno to niekedy chvíľu trvá, ale určite som už odpustila. Myslím, že áno. A sa mi aj dobre žije. Obdivujem vás, vy ste taký maják nádeje a máte obrovskú schopnosť považovať aj to zlé za dobré. Prežili ste si v detstve peklo s tým otcom a ja viem, že často sa stáva, že dievčatá si potom hľadajú podobných partnerov. V tomto je aj kus pravdy, lebo prvý manžel síce mi zomrel, ja som mala cez 20 rokov, on mal 22. Nebol práve že taký typ, jak môj otec, ale druhý manžel už je po smrti, tak ten áno, ten bol jeho pravá kopia. No a teraz mám tretieho manžela, ten je o 13,5 roka odo mňa mladší, ale to je dobračisko od kosti a ten je úplne niečo iné. Ale veľa počúvam, čo mám tak aj známe, že niektoré treba sa rozišli dvakrát, trikrát s manželmi, s partnermi a že vždy ako keby priťahovali také tie typy. Ozaj, to je pravda. Niečo pravdy na tom je. Vaše kamarátky vás pred tým tretím manželom varovali, neboli nadšené jeho výzorom. Čo ich vylákalo? No, lebo bol holohlavý, vysoký, ramenatý, svalnatý. No a že to je nejaký skinhead, nech si dám s ním pokoj, lebo nemôže to dobre dopadnúť. No ale nevždy je výzor teda podstatné, hej, lebo v duši je veľmi dobrý človek. Práve ste mi aj popísali, prečo sa vám páčil. Veľmi pekne o ňom hovoríte. Áno. Čo je podľa vás na ňom také chválihodné? No, hlavne tá jeho povaha. Viete, on je neskutočný dobrák. On každému tiež by najradšej pomohol, on by sa aj rozdal. A niekedy, no nevravím, že sa nerozčuli, to áno, hlavne za volantom, viete, šoféri sú arogantní na cestách a všetko, vie sa aj rozčuliť. Ale my sme spolu, no už 15 pár rokov, od roku 2005 žijeme spolu. Ešte sme sa nepohádali, viete, že by sme si nejak škaredo nadávali a vravím, a to si u manžela vážim. A odkedy sme spolu, on predtým si aj vypil, aj fajčil, aj prestal piť, ani nefajčí, a užívame si života, chodíme si po výletoch, chodíme do lesa, na hríby, po lúkach, zbierame bylinky, so psíkom na prechádzky. A toto si u ňoho veľmi vážim, že sa takto ku mne správa, ako sa nikdy nikto predtým ku mne nesprával z tých mojich partnerov, alebo celkovo aj ten náš otec, hej, takže veľmi si to vážim u ňoho. Toto on nemusí počuť. Počúvajte, máte ho na dlhej vôdzke, alebo ho držíte na krátko? No, môj manžel sa drží mňa. Ja ho nemusím na vôdzke držať. By som povedala, že on je veľmi rád mojej prítomnosti. My si veľmi rozumieme, my si spolu pozrieme televíziu, spolu si niečo prečítame a ja myslím, že on sa drží mňa. Spýtal som sa skvelej fotografky a múdrej ženy, Zuzi Mináčovej, ako sa dá vychádzať s mužmi. A ona povedala, chváliť a keď to nepomáha, ešte pochváliť. Sme naozaj takí idioti? Nie, podľa mňa nie. Myslím si, že nie. Každý sme osobnosť, či už taký, alebo taký. A na každého si treba nájsť tú cestičku k nemu, že by si človek porozumel. Ja myslím, že to takto funguje. Mali ste v živote chuť niekoho zahlušiť? Ach, áno, aj mala Pamfila, musím sa úprimne priznať, áno. Mala, len dobre, že som to neurobila, lebo nedá sa. Mal som v živote šťastie, stretol som pár ľudí, ktorým by som mohol napísať na ich dom. Dobrý človek ešte žije. Stretli ste takých? Áno, stretla som v živote dobrých ľudí a veľmi si to vážim a veľmi som vďačná za to. Veľmi veľa dobrých ľudí som v živote stretla. Myslím si, že viac ako tých zlých bolo tých dobrých. Rád bych dospal ešte jeden verš dál. Vo všetkých rozhovoroch sa vás pýtajú, kedy a prečo ste sa stali kamionistkou. Mne ste povedali, že predtým ste jazdili s manželom a sledovali ste ho pri práci. Aká bola vaša prvá samostatná jazda? Tú prvú jazdu, čo som išla, no bolo to teda záber. To autoškola,
toho šofér ešte není. Že by vyšiel a že môžem povedať, som šofér alebo vodič kamionu. Nie, na to tiež treba skúsenosti. A tým, že som ja išla akurát cez Brenner, to je prechod z Talianska do Rakúska, a bolo to vo februári a bolo hrozné počasie, tak tam som mala takú tú skúšku, ozaj riadnu, že som to dala a manžel a ja teda som bola na seba hrdá, že takto išlo tak, jak to išlo. Dokážete vymeniť koleso? Aj toto robievali sme spolu s manželom a mali sme čo robiť, keď sme dostali defekt. Ale teraz to už tak funguje, že keď dostanete defekt, tak zavoláte servis, zavoláte na firmu, oni vám pošlú servis a oni to prídu vymeniť. To už len v krajnom prípade teraz sa vymieňa koleso, že by šofér to robil. Takže sama nie. Prosím. Pani Jarmila, popíšte mi gurtňovanie. To by ma asi bavilo. No, treba najskôr odplachtovať celý náves, potom si dať rebrík a zobrať tú gurtnu stočenú a prehodiť ho cez ten tovar na druhú stranu. A to vám poviem, že žena má čo robiť, lebo chlap má čo robiť, aby to prehodil, keď je povrch naložený kamión, hej. Takže žena asi ťažko. Ja som vždy už len tak, že som prichytila tam tie hačiky a toto a manžel to už robil, lebo to je veľmi namáhavá práca. Spevák a kamionista Ľubo Virák mi rozprával, akých rôznych šikovných podvodníkov na cestách stretol. Ktorý národ je v tom preslavený? No, ja budem úprimná. Aj v tých knihách som bola úprimná. My máme zlé skúsenosti v Poľsku s Poliakmi. Teraz sem tam aj Rumuni sa pridali k tomu, ale Poliaci teda u mňa vedú. Tam sa nám vždy stali najhoršie veci v Poľsku. Čo všetko sa kradne? Nafta, rozreže sa plachta na kamióne, tovar, ktorý je naložený, ten sa vyberá, keď sa dá. Všetko možné, fakt. Ešte dokonca niekedy sú schopní uspať vodiča, to sa stalo môjmu najstaršiemu synovi, ten je tiež vodič kamiónu, že mu nastriekali cez prednú masku nejaký sprej, zaspal, nejak sa do toho kamióna dostali a vykradli mu komplet všetko. Cez telefóny, cez platobné karty, GPS-ko, všetko. Posťažovali ste sa, že svet kamionistov bol kedysi veľká rodina a že dnes je každý za seba. Je to už tak, áno. Není to, ako to bývalo niekedy. Lebo teraz každý si zapne si televízor, alebo notebook, alebo niečo, hej, zaťahne si tie zaclonky a niekedy ho nevidíte vyjsť aj 5-6 hodín z toho kamióna. Niekedy to tak nebolo. My keď sme parkovali, či v Španielsku na parkoviskách, alebo v Taliansku, hoci kde, tak my sme sa snažili, vonku sa vybrala bomba plynová s baričom, varili sme, pozvali sme aj tých bližších, čo boli tí kamionisti. Nech to bola hociaká národnosť, dá sa dorozumieť s každým, no ale tak sme sa väčšinu stavali k Turkom a oni tiež sú veľmi pohostinný národ, takže tak sme robievali spolu už tie obedy cez víkend. Posedelo sa, porozprávalo sa, bolo to také iné. Aj keď nejaký problém nastal s kamiónom, že človek musel zastať na krajnici, zastavil kamionista, keď išiel okolo. Teraz niekedy sa to fakt nestane, že prejde, ani si vôbec nevšimne. A toto sa mi už nepáči, že to je už také, aké to je. Môj kamarát kamionista viezol mafiánskemu Donovi na druhý koniec Ruska obrovský drahý televízor. Zablúdil na úzkej horskej ceste a kilometer musel cúvať. Stalo sa vám také niečo? No, stalo sa nám aj tiež takéto, že sme museli cúvať. No, cúval manžel na týchto úsekoch, lebo ja mám fóbie zvyšok. Ja by som to asi nedala. Takže manžel to zvládol a stáva sa to, áno. Lenže už teraz sme takí opatrnejší, už si dopredu pozrieme aj v mape, že či to je nejaké kopce sú tam, či to je rovinka, že by sme vedeli, do čoho ideme. Takže už sme takí opatrnejší. To, že ste s manželom dvojička, je veľká výhoda. Popíšte mi, ako vyzerá taký váš vydarený deň? To ráno sa vstane, dáme si hygienu, dáme sa do poriadku, potom sa uvarí káva, čaj, naraňajkujeme sa a pracovný deň začne. No a potom sa ide na nakladku, na vykladku podľa toho, kde, alebo sa len presúva cez tie štáty. Hej, keď sme jazdili v odbojke, to sme prešli aj 3-4 štáty niekedy cez deň. No a keď sa odstaví konečne potom večer alebo kedy,
tak sa začne variť, prezlečieme sa do domáceho úboru, hej, vyťahneme si tie veci, hrnce, jedlo a začneme variť, potom sa najeme, no a keď sa popratá všetko po varení, tak si zahráme buď karty, alebo sa rozprávame, alebo si čítame, luštíme križovky, alebo ideme s tým psíkom na prechádzku a takto. Alebo sa snažíme ešte, keď sme niekde tak, jak sme boli treba v Bruseli, alebo v Barcelone, alebo hoci kde, tak sme sa snažili trošku aj vysť, popozerať si tie mestečka alebo dedinky, čo je také veľmi zaujímavé. Ja veľmi rada aj fotím, takže som si aj veľmi veľa pofotila. Fotiek mám veľmi veľa z ciest, takže to takto my trávime čas. COVID-19 vás teraz vyradil z prevádzky na ceste. Čím si to nahrádzate? Ja som zostala doma, ja som ešte pred minulý rok, kým to začalo všetko, ja som ešte bola v kamióne s manželom, už síce len tak na dohodu ja idem, lebo ja už budem mať teraz 3. februára 69 rokov, takže ja už mám dôchodok, ale baví ma to stále v tom kamióne. No a keď som zostala doma, tak som začala písať tú Bertu, tie dva diely toho psychologického románu. No a malujem obrazy také amatérsky, ja len malujem, ale veľmi rada, veľmi ma to baví a som rada, keď robia niekomu radosť, keď môžem podarovať. No a potom robím také ručné práce všelijaké, venčeky na dvere, rada varím, rada vypekám, potom to síce porozdávam, lebo sama to nestíham pojesť. No, také veci rôzne. A veľmi rada chodím tiež na prechádzky. Do lesa, na hríby a tak. Ale želám vám, aby ste sa čo najskôr vrátili do kamionu. You know, a lot of folks stop it. Víde opitý chlap s krčmi a ako poťatý sa zvalí do kaluže. Pomaly sa dvíha a hundre. Prekliatý mikrospánok. Zažil som to na ceste do Brna a veľmi som sa vylakal. Hneď som odstavil auto, lebo som zistil, že ja sa môžem aj zabiť. Aj mne sa to stalo tiež len raz, odvtedy som si dávala veľký pozor na to. Totiež sme išli zo Španielska do Francúzska a bola taká rovná cesta a manžel ako si sadol, jak sme sa vymenili po 4,5 hodinách, tak on začal chrápať, doslova spal a mňa to tak jakoby uspávalo a taká bola nezaživná tá cesta a takisto sa mi to stalo. Našťastie tiež som potom precitla hneď a som to vyrovnala, teda ten volant a tiež na najbližšom parkovisku sme zastali a sme si pol hodinky podriemali, aj to pomôže. Niekedy aj 10 minút pomôže, lebo toto je veľmi nebezpečné. A odtedy mám veľký rešpekt pred týmto. Ako cítime únavu, neoplatí sa riskovať, lebo to fakt toto je veľmi, veľmi ťažké potom. Pri cestách čakajú na kamionistov zvodné sirény. Keby nemali zákazníkov, tak by tam nestali. Kde ich je najviac a kde sú najhnusnejšie? No, my sme ich zažili snad v každej krajine. Najviac v Rumunsku bolo a potom Taliansko a Španielsko. A tam boli také väčšinu černošky, v takých presvitných šatách boli poobliekané, v takých kriklavých farbách. Pardon, a kde boli tie černošky? Španielsku, Taliansku a Rumunsko. Tam ich bolo tak najviac. Keď bola v Palenici ako host jedna krásna žena Egypťanka, ktorá sa pohybovala v prostredí medzinárodných vojenských jednotiek, tak nám opisovala, akí k nej boli tí drsní muži ohľaduplní. A popisovala aj scénu, ako ju kryli plachtou, keď cíkala. To bolo veľkolepé. No tak to bolo od nich veľmi milé, teda ozaj, lebo je toto problém. A hlavne aj keď stáli sme na tých hraniciach, takej kolóne, bolo tam, čo ja viem, 12-kilometrová kolóna a stalo sa tam 5-6 hodín a trebalo tej žene, hej, lebo niektorí si brávali manželky so sebou, dalo sa, hej, alebo aj keď boli dvaja, že manžel, a to som nevidela tam. Až po mne sa začali tak tie mladé potom dosť robiť vodičáky. Takže to tam bol problém. A keď náhodou aj som vystúpila, že by som potrebovala ísť niekde na tú malú potrebu, no tak ešte pozerali tí chlapi. Takže neviem, s týmto som sa nejak nestretla, že by tam nejakú plachtu okolo mňa. Ja som chlap, ja sa im nečudujem. Čo vám bežalo v hlave na tých dlhých nekonečných cestách? O čom ste rozmýšľali, o čom ste snívali?
To ja vždycky na tých cestách dávam pozor. Aj keď manžel sedel za volantom, štyri oči sú štyri oči. My sme väčšinu v noci jazdevali, začínali sme uprostred noci, aby sme potom cez deň stihli vykladky na kladky, lebo v noci nerobia hoci kde, hej, takže sme jazdili väčšinu v noci. A to tedy sme sa rozprávali, aby manžel, alebo ja, keď som sedela za volantom, aby ten mikrospánok neprišiel. No a potom... Niekedy človeka fakt napadnú hociaké veci, že premýšľa, že keď príde domov, čo si uvarí, také fajné, lebo varíme v tom kamióne. My ozaj máme veľmi pestrú stravu, ale doma je doma, viete. A vždy sme si najviac na tie naše klasické fajné slovenské halušky s brinzou chutili. V knižke Bertine hriechy máte veľmi zaujímavé ilustrácie. Autorkou je Šamim Muhammadi. Kto je to? Kde ste prišli k takej exotickej výtvarničke? No, autorkou je Šamim Muhammadi a môj syn Tibor Pristaš. Niektoré tieto ilustrácie robil syn a niektoré robila tá Šamim. No, to je iránska priateľka môjho syna a žijú v Londýne spolu a navštevujú tam aj školu London Metropolitan Univerzitu. A ona sa venuje týmto kresbám, no a syn je bakalár zvuku, bude hudobnú produkciu a technológiu študuje. No a oni obidvaja pracovali na tých knihách. Ja som si tie obálky navrhla sama a oni mi už dali do tej podoby, aké sú. To je úžasné, že naše sny sa nakoniec realizujú v našich deťoch. Je zvykom, že na konci rozhovoru padne otázka, čo plány do budúcnosti? Hosť vie, že sa ho to spýtam, ale vždy je prekvapený. Vy ste múdra, silná žena, pripravená na všetko. Takže vás poprosím, aby ste svoju odpoveď prečítali zo svojej knižky Spoveď kamionistky. Tak vám prečítam. Aj keď som písala, že si nič veľké nikdy neplánujeme, žijeme daným okamžikom, predsa len človek myslí trošku aj na budúcnosť. Prežiť, ba čo viac, kráčať životom ďalej, lebo sa musí. Keď vidím popred naše okna jazdiť kamióny, najradšej by som šla hneď. Chýbajú mi tie dialavy a hlavne chcem byť s mojim manželom. Aj on si nič viacej nežela, len aby sme boli na tých cestách zase stále v odbojici. Práca kamionistky mi prirastla k srdcu a neskutočne ma naplňa. Zatiaľ však je mojou jedinou veľkou radosťou, čo sa týka nejakej práce, dvor plný všakovakých kvetov, ktoré hrajú pestrými farbami a práca v zahrade. Pracujem od tmy do tmy. Mám zmetené myšlienky. Krúťa sa dookola ako mlynské koleso. Dobiedzajú stále viac a viac. Niekedy sa na malú chvíľu zastavia. Ozaj len na kratúčko. A ja vytrvalo čakám. Znovu čakám. Nič nové v mojom živote. Celý život som na niečo neustále čakala. Čudovala by som sa, keby to bolo inak. Som neústupná a tvrdohlava. Nemá zmysel mi dohovárať. Bola by to strata času. Môj manžel aj obaja synovia to už pochopili. Keď sa pri niečo nadchnem, idem si za tým, kým to nedosiahnem. Už som raz taká a iná už nebudem. Všetci okolo mňa, čo ma poznajú, to dobre vedia. Je to ťažká práca, to nemusím zvlášť zdôrazňovať. Najmä pre ženu. Je to práca pre mužov. Chlap má čo robiť, nie to žena. Ja som zvyknutá tvrdo pracovať od detstva. Vôbec mi to nevadí. Práca ma naplňa a pomáha zabudnúť. Na každodenné starosti, aspoň trošku. Teším sa na to a neviem sa dočkať, kedy to už príde. Každý si predstavuje šťastie nejak inak. Ďakujem. Ďakujem aj za celý rozhovor. Mojím hosťom bola pani Jarmila Zacher-Pajpachová. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Prajem všetko dobré. Raz poviem, žil som.